Ahojte, svetielka. Zdravím vás dnes, možno trošku netradične, z hotelu Hilton v Los Angeles, LAX, čiže vedľa medzinárodného letiska, kde sa dvakrát do roka, už po dobu 25 rokov, koná, čo my povieme po anglicky Conscious Life Expo. To znamená, že nejaká taká konferencia spirituálnych ľudí. Sú tu rôzne stánky v niekoľkých miestnostiach po dobu 3 dní. Predávajú sa tu rôzne spirituálne veci, sú tu rôzni jasnovíci. Je tu veľmi veľa seminárov, workshopov a ja veľmi rada na toto chodím, pretože tu mám veľmi veľa kamarátov. Vždy sa tu niečo nové dozviem, naučím, ale tu aj stretnem ľudí, ktorých som veľmi dlho nevidela. A konkrétne tento rok som prišla kvôli jednej veci, kvôli jednému zážitku. A tým je, čo po anglicky povieme Stargate a po slovensky sa to povie Hviezdna brána. Takže sú tu také dve hviezdne brány, jedna je menšia a druhá je väčšia. Tu vidíte v diaľke. A čo vlastne je táto hviezdna brána? V roku 2010, keď som bola v Mount Shaste, asi po dobu 2 mesiacov, a naskočila som tam na taký krásny súbeh, kolobeh synchronicít, veci, ktoré sa presne stali tak, ako sa mali stať, v takom momente, ako sa mali stať. Som stretla človeka, ktorý sa volal Prajit. A on údajne vybudoval hviezdnu bránu, čo je vlastne taká multidimenzionálna brána, ktorá mu bola ako prijal cez channeling, prijal presne návod na to, ako mal vystavať túto bránu a v podstate v roku 2010 som to zažila. A bolo to úplne neskutočné. Teraz poviem môjmu kamarátovi, maybe you can film these while I'm talking, you know. Bol to neskutočný zážitok pre mňa, pretože počas meditácie začal pražiť s tým, že vlastne máme zavrieť oči a dostávame sa postupne cez rôzne dimenzie a hovoril nám 3., 4., 5., 6. a proste vždycky, keď povedal číslo ďalšej dimenzie, tak ja som to veľmi, veľmi silno cítila. A postupne sme sa dostávali vyššie vlastne až do 12. dimenzie. Maybe we can now go to this big Stargate, so we get more energy from it. A teraz ideme k tejto väčšej hviezdnej bráne, pretože samozrejme, že ona obsahuje aj väčšie množstvo energií. A ja vyslovene, ako sa dostávam k tejto bráne, začínam cítiť obrovské energetické zmeny vo mne. A dôvod, prečo som prišla tento víkend na túto spirituálnu konferenciu, bola práve táto hviezdna brána, pretože Prajit žije v Mount Shaste, čo je 600 míľ hore, severne od Los Angeles. My sme tu, Mount Shasta je tu. A 5 rokov vlastne som ho nevidela. 5 rokov som nevedela, že čo sa s ním deje a chcela som si zažiť meditáciu pri tejto hviezdnej bráne a samozrejme s tým jeho channelingom, ktorý sprevádza túto meditáciu, aby som zistila, že či to bola Mount Shasta, tá obrovsky silná skúsenosť, ten veľký silný zážitok pre mňa pred tými 4-5 rokmi, alebo či to bola naozaj hviezdna brána, či som schopná také niečo zažiť, precítiť aj v Los Angeles, kde sú energie trošku hutnejšie. Či to dokonca môže byť silnejšie, pretože maybe the light a little bit, I don't feel it like that too much. Like if you can twist the light a little bit. Okay, maybe I'm too far. Maybe the battery is lower. Dobre, to boli také technické záležitosti. Alebo že či to dokonca nebude silnejší zážitok pre mňa, pretože jednak sme v roku 2015 a energie sú oveľa silnejšie a jednak aj ja sama som prešla aj s tým vývojom na mojej ceste životom a tak som bola veľmi zvedavá. Čo to bolo pre mňa? To bolo znova veľmi, veľmi, veľmi silné a neskutočné. A teraz ja sa ponorím do tejto hviezdnej brány
aby ste možno, že cítili aj cez mňa trošku tieto všetky energie tu na. A vlastne počas tejto meditácie pražít nás dostáva cez všetky dimenzie vyššie a vyššie až do 12. dimenzie. A keď sme už tam, tak potom on začne privolávať rôznych na nebo vzestúpených majstrov, osvietených majstrov, ako Saint Germain, majster Ježiš, Panenka Mária, Mother Mary, Buddha. A vždy, keď privolá proste energiu tohto osvieteného majstra, ja to znova a znova cítim a veľmi silno. Každá energia toho majstra je úplne, úplne iná. Možno, že si za chvíľu, I'm gonna guide them through a little meditation, okay? Možno, že na chvíľku si môžete zavrieť oči a skúste absolútne nič neočakávať, len byť. A skúste sa tak pozorovať trošku, že či náhodou necítite niečo na vašej hlavičke, či cítite nejakú zmenu vo svojom energetickom poli, pretože tu sú energie veľmi silné. Ja úplne spomalím rozprávanie, až skoro nemôžem ani rozprávať. Či dokážete cítiť zmenu týchto energií, týchto majstrov, ktorých teraz pozvem. A poďme skúsiť, či to cez YouTube video dokážeme pocítiť a precítiť, či tie energie naozaj nepoznajú čas a priestor a dokážu byť transformované cez čokoľvek. Takže pozveme teraz energiu, precítime energiu a prítomnosť majstra Ježiša. Teraz precítime energiu Panenky Márie, Mother Mary. Ja napríklad v včerajšej meditácii som ju videla, keď ju pozval Pražít môjim vnútorným zrakom a ku mne prišla a dala mi do srdiečka bielu ružu. Ďalej poprosíme Budhu, aby on prišiel k nám. Osvietený majster Buddha. A milovaný majster Saint Germain a jeho fialový plaveň, aby nám pomohol prečistiť to, čo už viacej nepotrebujeme, čo nás limituje na našej ceste vyššie a vyššie, do vyšších frekvencií bytia. Pražít takisto pracuje s hviezdnymi bytostiami a vždy pozve hviezdne bytosti k meditácii v hviezdnej bráne, ktoré sú k nám najbližšie, a to sú Plejádčania. Takže skúste precítiť, či teraz dokážete pocítiť sladkú prítomnosť Plejádčanov, plejádskych svetelných bytostí, našich hviezdnych bratov a sestier. Mnohí z nás s nimi majú veľmi silné spojenie v tomto živote. Takže to bola krátka meditácia. A teraz ešte sa pozrieme, let's see the picture. Včera, keď sme meditovali, tak Pražít hovoril, že bola veľmi silná prítomnosť Panenky Márie v miestnosti a po prvýkrát vôbec povedal príbeh o tomto obrázku, a to povedal o jednej pani, ktorá nikdy v živote nekreslila ani nečanelovala a zrazu jej vnútorný hlas povedal, že má ísť do Havaja, žiť v Maui a má začať malovať obrázok. A ona povedala, ale ja som v živote nemalovala, a vnútorný hlas jej povedal, my ťa naučíme. A vlastne namalovala takýto obrázok Panenky Márie s ružami červenými, možno aj preto symbolom Panenky Márie. Ja som to niekoľkokrát v meditácii videla.
keď mi dala do srdca rúžu. A potom tento obraz, keď bol namalovaný, toto je len jeho kópia, menšia forma, tak ten vnútorný hlas povedal, a teraz ma zober okolo sveta. A proste tá pani maliarka chodí s týmto obrazom okolo sveta a ľudia, keď sa dotýkajú tohto obrázku, často plačú, alebo vidia vyslovene energie okolo obrázku, alebo sa pohybovať Panenku Máriu. Každý proste má nejakú inú skúsenosť s týmto. Je to nejaký taký magický obrázok. No a potom ešte poznáte určite mňa a moje obrázky a orby, čo vysvetlím, že sú orby už dlho. Tak toto je vlastne fotka, ktorá má hviezdnu bránu a tam sú tie orby, že to sú vlastne tie také krúžky, ktoré sú vytvorené a ktoré vlastne znamenajú nejakú takú prítomnosť tých vysokých energií. Takže dúfam, že did you show these little stargates? So, tu ešte mám maličké hviezdne brány, ktoré sa dajú dokonca zakúpiť, ale asi nie každý si ich bude môcť dovoliť. Napríklad táto zlatá hviezdna brána stojí $1,800, $1,200 menšia, 900, 1200. Takže je tu veľmi veľa vecí na výber. Potom Pražít má aj meditácie. Má 3 druhy meditácií. Sú v angličtine a môžem vám povedať, že sú rovnako silné. Proste on hovorí, že napríklad, keď počúvame dobrú meditáciu, maybe I can just walk in there. Keď počúvame dobrú meditáciu, tak sa nám môže síce zdať, že tie slová sú rovnaké, ale jednoducho my, keď meditujeme, tak pracujeme vždycky s našimi sprievodcami, s našimi ochrancami, s našimi strážnymi anielmi, s osvietenými majstrami, ktorých pozveme k meditácii, s hviezdnymi bytostiami. Takže vlastne každá tá meditácia je iná. Aj keď možno počúvame to isté CDčko, vždycky je to úplne iný zážitok. A na záver poviem len to, že so I'm gonna close now. Na záver poviem len to, že jedného pekného dňa, maybe I'll go here so we can see Pražít's picture. A to som nepovedala, že Pražít channeluje skupinu bytostí, ktorí sa nazývajú Alcazar. A vlastne Alcazar mu často pomáha, hovorí a ho sprevádza v jeho živote na ďalšej ceste. Pražít teraz má aj partnerku Julian, s ktorou robí tieto meditácie a tieto sedenia. A sme sa rozprávali, že raz by som ho veľmi rada pozvala aj na Slovensko. A dúfam, že keď tam príde, že aj vy sa zúčastníte semináru alebo meditácie s hviezdnou bránou a naozaj by som si veľmi želala, aby ste mali možnosť zažiť a precítiť to, čo to je, lebo o tom sa nedá dosť veľa rozprávať, to sa dá len prežiť a zažiť. Takže vám želám krásny čas.